Koľko sme? Teraz sme na Choči 1600, neviem koľko. A tam máme vzadu Kriváň, Stoch, Veľký Rozsutec malý. Tu máme Kubínska Hula. To už je Poľsko, nie? Tam trčí nejaký kríž, kúkaj. Alebo čo? Na tom malom. Aha. Tu máme dole. Neviem, čo je to. No toto už je tá Liptovská strana. No a tu máme čo za kopec? To sú už Tatry. Osobitá, Sivý vrch, Baníkov, Prosečné. Dokonca Gerlach, že vraj vidno. To je a tam ten je... úplne asi z toho pravého boku. Maru nevidno, ale vidno a tam Bešeňovú trošku dolu, keby sme išli tam, tak tam vidno Bešeňovú. To rovno by mala byť Mara, Poludnica, Ďumbier s Chopkom, tak to je Chabenec, Tiborská Hula, Salatín, Chochuľa, Predný Choč. Čebrať 1054. Minčov. Čo to bude tam asi ten? Tento tu. Však. Taký osamotený. A opäť Kriváň. A ticho. A Salažil na poľane. To je paráda. Som čakal, že bude viacej snehu. Je to snehu. Povedz, tu dolu je dačo. Paráda. Príďte sa sem pozrieť.